Vítajte na našom kanáli. Sme v Euréke v Kalifornii a chystáme sa pozrieť na slávne Carson sídlo a potom na pobrežie a pláže Oregonu. Carson sídlo je viktoriánsky dom v Kalifornii. Je výnimočným príkladom architektúry kráľovnej Anny v Spojených štátoch. Dom je považovaný za jeden z najkrajších viktoriánskych domov v Amerike. Postavený bol v rokoch 1884 až 86 a nachádza sa v Starom meste. Pôvodne bol domovom Williama Carsona, jedného z prvých veľkých drevárskych magnátov v Severnej Kalifornii, ale od roku 1950 je súkromným klubom. Pozreli sme si mesto Eureka a pokračujeme ďalej. Ideme si pozrieť oregonské pobrežie. Ideme cez Kaliforniu až smerom hore k Washingtonu. Oregonské pobrežie patrí k najúchvatnejším prírodným úsekom v celých Spojených štátoch. Tiahne sa v dĺžke približne 584 km a kombinuje divoký tichý oceán, mohutné skaly, piesočné duny a hlboké dažďové pralesy mierneho pásma. V Oregone je celé pobrežie zo zákona verejne prístupné. Každý centimeter pláže od Kalifornie až po štát Washington je verejným majetkom, takže vás odtiaľto nikto nemôže vyhnať. V južnej časti pobrežia ležia oregónske piesočné duny. Aké one tu rastú, tieto nie to kaktus, ale tie sukulenty. Som ešte nevidela takto raz mimo kvetináča. Ja nevedela som za rýchlo ruku. Máš toto? Od čoho? Neviem, ja som to všimla, ale nemám nejaké farby. Pozri. Ježiši Kristia, ty sú špinaví takí. A ide ďalší, pozeraj, tam je v sukulentoch. Jaj, ale by Vikino toto zahral, vieš aké? Keby bol tak navoľno pustený. Aj tam je ďalší pes v diaľke. Ježiši, pozri. Ide tam trochu pokač. Ježiši. Chudák. To je tak trápne, nie? Ale hneď vedel, že tu má ísť, vieš. Zamaskovať to. A to je ďalší. Ide o najväčšiu oblasť pobrežných piesočných dún v Severnej Amerike, pričom niektoré dúny dosahujú výšku až 150 metrov. Oregonské pobrežie je jedným z najlepších miest na pozorovanie veľrýb.
Pokračujeme ďalej v našej ceste, ideme si pozrieť Cannon Beach. Cestou zastavujeme na mnohých miestach, aby sme si odfotili tieto krásne výhľady. Jedna z najznámejších pláží na pobreží Oregonu, Cannon Beach, je miestom, ktoré počas svojej dovolenky určite musíte navštíviť. Aj my ideme na Cannon Beach a zjeme si tam jedlo, čo sme si kúpili so sebou. Mestečko, kde sa nachádza Cannon Beach, sa pôvodne volalo Ecola. V roku 1846 však neďaleko pobrežia stroskotala vojenská loď Shark. Časť lode vrátane malého bronzového diela more vyplavilo na breh. Keď to miestni objavili, rozhodli sa podľa neho premenovať celú osadu na Cannon. Ideme si sadnúť na to drevo, tam pri hentých. Je to obľúbená turistická destinácia na pobreží Oregonu, známa vďaka haystack roku 72 metrov vysokému morskému útesu, ktorý sa týči pozdĺž pobrežia. Cannon Beach sa objavil aj v niekoľkých filmoch vrátane Goonies, Twilight a v iných. Vďaka svojej malebnosti bolo Cannon Beach vyhlásené za jedno zo 100 najlepších umeleckých miest v Amerike. Na pár tisíc stálych obyvateľov tu pripadajú desiatky špičkových galérií, kde nájdeme všetko od fúkaného skla cez sochy až po maľby inšpirované búrlivým oceánom. Každý rok sa tu koná Cannon Beach Sand Castle Contest. Ide o najstaršiu a najprestížnejšiu súťaž tohto druhu v štáte Oregon. Pláž zaplavia tisíce divákov a profesionálne tímy staviteľov, ktorí z piesku a z vody vytvárajú neskutočné detailné gigantické sochy a hrady. Dobre. Gutý dan, ako... Strašne veľa rodín, taký veľký je tu a každý oného robí oheň. A sem si donesú plno tých grilovacích oného bedníček, ťažké aj grily. Pápa skala. Strašne veľa ľudí je na pláži. Pokračujeme z Cannon Beach k ikonickému mostu Astoria. Je to krátka, no vizuálne úchvatná jazda, ktorá spája dramatické útesy oceánu s historickým ústím rieky Columbia. Vzdialenosť je približne 41 kilometrov. Ten most
most, že taťko videl na doma takýto most a nikdy si nemyslel, že by cez to išiel. Lebo tu je to a čo by tu už hľadal. Teraz sme hovorím, že pôjdeme cez taký veľký most. Astoria. A zistili sme, že je to vlastne ten most. Onedlho prídeme k mostu Astoria. Pôjdeme cez tam ten. Ježiš, aký veľký. Pozrieš skôr jak do mora, keby išiel. No, tak lesá potom. Vidíš ho? Aby mohli veľké lode prejsť. Však povedz niečo. Áno, jasné, vidím ho. No kde je? Ešte aby som Nemá ho nevidela. okuliare. Nemá okuliare. Ale ešte aby som ho nevidela, Ježiši. Cez tento most vedie časť americkej cesty číslo 101 z Astorie v Oregone do Point Ellis nedaleko Megleru vo Washingtone. Tento most bol otvorený v roku 1966 a je najdlhším nepretržitým priehradovým mostom spájajúcim Oregon s Washingtonom cez ústie rieky Columbia. Na oregonskej strane sa prudko dvíha do výšky 60 metrov nad hladinou vody, aby pod ním mohli preplávať obrie záoceánske nákladné lode smerujúce do vnútrozemia. Jeho dĺžka je 6,6 km a je najdlhším kontinuálnym priehradovým mostom v Severnej Amerike. Otvorený bol v lete 1966 a bol úplne posledným chýbajúcim článkom na diaľnici 101. Most bol navrhnutý tak, aby odolával nárazom vetra s rýchlosťou až 241 km za hodinu a silným oceánskym prúdom. Smerom k Washingtonu potom klesá takmer k úrovni hladiny. Výstavba mosta stála v tej dobe $24 miliónov. Finančné náklady sa vďaka mýtu splatili oveľa rýchlejšie, než sa pôvodne čakalo a od konca roku 1993 je prejazd týmto majestátnym mostom úplne zadarmo. Firewood, koľko stojí? $5? Áno. Sme v štáte Washington a ideme na pláž Lapúš, kde sa natáčala sága Twilight. Bude ešte? No neviem. A my nieme toľko dreva. Však to bol malý balíček, 4 polena tam boli. Neviem, či aj ten červený nepredáva drevo. Pozri tu toho. Zdá sa mi, že áno. Firewood aj tento má. Ako to treba predávať? Za koľko má? Campfire $5. Na pláži Lapúš chceme urobiť vatru a najprv si teda kúpime drevo. Kohúty, čo majú teraz len ráno? Aj do schránky. Kde sa to otvára? Či treba len strčiť? Strčiť treba peniažky. Vyber nejaké. Toto spodné prosím zober, keď vládzeš. Toto? Áno. Vládzeš to? Ja s ní urob triesku. Môžeme ísť. Dobre. Dáme to do kufra. Dá sa ti to tam nejako? Nie. Nie. Tak skúsim ja. Skús robiť poriadok. Tak. Nevadí, to všetko vyčistíme potom. Pokračujeme v ceste. Večer sme sa presunuli cez Astoria most do mesta Aberdeen, čo je rodisko Kurta Cobaina. V
ďalšom videu sme išli z mestečka Aberdeen do mesta Forks, kde sa odohráva Twilight Saga. Mestečko Forks je prestupnou stanicou na pláž Lapúš. Lapúš sa nachádza v indiánskej rezervácii kmeňa Quileute. Kmeň tu žije preukázateľne viac ako 8000 rokov a ich jazyk nepatrí do žiadnej známej jazykovej rodiny na svete. Zatiaľ to išla ona na Lapúš pláž. No, nemohol ísť tam. Tu s nami vlkodlakom. Pláž Lapúš je súbor troch pláží v blízkosti obce Lapúš vo Washingtone na tichomorskom pobreží Spojených štátov. Trojka pláž. Jedno voľné miesto. Pláž je rozdelená na prvú, druhú a tretiu časť. Aj dve. Môžeme sa po prípade aj vrátiť, keď tam bude zase ako ináč, že nie je to tam dobre. Dobre. To sú trojka, dvojka, jednotka, hovoria, že taká jednotka je taká ona Tá Ruby je, že známejšia. Ruby tá bola vonku, to je úplne mimo Forksu. To nie je Lapúš. Tieto Lapúš sa delí na 3. Aha. Teraz bola trojka, o chvíľu bude dvojka a my ideme na tú jednotku. Ale možno, že sa vrátime naspäť na dvojku. Ešte 700 metrov. Autobus, to je oný. Karavan. že autobus sem nesie ľudí, hovorím, to je čudné. To je nejaký Oceanside Resort. To vraj trebalo zaplatiť, ale to si rovná si kúpiš aj to vodného, vieš, to drevo. Asi hej. Keď tých $5, to je furt všade to $5. Sme nedaleko indiánskej rezervácie a najskôr sa pôjdeme pozrieť na slávnu pláž Lapúš číslo 1. Parkovať, ako to tu vlastne je. Na tejto pláži sa nakrúcala Twilight Saga. Tady. Tí bielí tu tam. Prístav, marína. Prvá pláž je jediná pláž Lapúš, na ktorú sa dá dostať autom. Super, ďakujem. Aj do piesku si možno. Aj tu sú kvetinky. Na tej druhej pláži môžeme mi nechať. Lapúš, baby, Lapúš. Skôr tu. Už nemuseli sme ani kúpovať také drevo. Nevadí, $5 to bolo. Ale zvyknú tu páliť. Pláž Lapúš sa skladá z 3 pláží. Prvá pláž je jediná, ku ktorej sa dá prísť priamo s autom. Je známa obrovskými kmeňmi naplaveného dreva, ktoré sem oceán vyvrhuje počas zimných búrok. See the
Druhá pláž podľa mnohých je najkrajšia. Autá však musíte nechať na záchytnom parkovisku a prejsť zhruba 1,1 km dlhý chodník cez rozprávkovo hustý les. Tretia pláž je najodľahlejšia a vyžaduje približne 2,2 km túru lesom. Ponúka absolútny pokoj, divočinu a vodopád, ktorý padá z útesu priamo do oceánu. Pobrežie v tvare polmesiaca prináša naplavené drevo, ktoré spomaluje vlny a robí pobyt vo vode nebezpečným. V pešej vzdialenosti sa nachádza niekoľko domov členov indiánskeho kmeňa Quileute, kde sa pláž nachádza v indiánskej rezervácii Quileute. Oceanside Resort ponúka celý rad ubytovacích zariadení pre všetky rozpočty pozdĺž prvej pláže. Najpopulárnejšie turistické atrakcie sú surfovanie a rybolov na jar a turistika v lete či pozorovanie búrok v zime a na jeseň. Fireworks. Fireban. A pozrite, maskovaný. Áno, takto isto presne vyzeral, presne. Ježišmária, fakt. Úplne taký to boli a traja, taký, no, tak to robil rukou. Ideme sa pozrieť na Lapúš číslo 3. Tretia pláž je malebná, ľahko dostupná pláž, nachádzajúca sa v Olympskom národnom parku, ku ktorej vedie túra pobrežným lesom. Pláž sa vyznačuje piesočnatou oblasťou, dramatickými morskými útesmi a vysokými útesmi, ktoré často lemujú pobrežné jedlovce a smreky. Olympic National Park je národný park Spojených štátov amerických, ktorý sa nachádza vo Washingtone na poloostrove Olympic. Park má 4 regióny, Tichomorské pobrežie, Alpské oblasti, západný mierny dažďový prales a lesy na suchšej východnej strane. V parku sa nachádzajú 3 odlišné ekosystémy, vrátane subalpínskeho lesa a lúky s divokými kvetmi, mierneho lesa a drsného tichomorského pobrežia. Washington spolu so susedným štátom Oregon patrí k oblastiam s absolútne najvyšším počtom nahlásených pozorovaní Bigfoota na svete. Tamojšie hlboké, večne zelené a hmlou zahalené dažďové pralesy sú pre zrod takejto legendy ideálnym prostredím.
Boli sme si pozrieť aj Bigfoot centrum. Bolo to malé múzeum spolu so suvenírovým obchodom, kde sa nám veľmi páčilo. Fenomén Bigfoota alebo Sasquatcha je absolútnym kráľom kryptozoológie, oblasti, ktorá sa zaoberá hľadaním dôkazov o zatiaľ neobjavených alebo mýtických tvoroch. Napriek tomu, že moderná veda jeho existenciu jednoznačne odmieta, príbehy o obrom, divokom mužovi žijúcom v lesoch fascinujú svet už celé 10 ročia. Tu, kde sa práve teraz nachádzame, na mieste Lapúš pláží, sa skôr nachádzajú vlkodlaci. Totižto autorka Twilightu Stephenie Meyer zakomponovala do kníh mýtus, že domorodí obyvatelia z Lapúš sa menia na vlkov. Zaujímavé je, že tento motív si úplne nevymyslela. Podľa reálnej a prastarej stvoriteľskej legendy kmeňa Quileute ich mýtický hrdina stvoriteľ premenil pár vlkov na prvých ľudí. Hádam. Máš? No, počkaj. Mám. Žena? Áno. Hladný postav? Nie. Upírka? Nie. Vlkodlak? Nie. Človek? Áno. Tá, čo v Dinery pracovala? Kto pracoval v Dinery? To servírka. Ja tu si vôbec nepamätám. Dobre. Nie. Mama? Áno. A koho? Belina? Áno. Idú nejakí ľudia. Dobre, teraz si myslí ty niečo. Ó, to je pekné, to je to padnuté dole. Počkaj. Tak, jasno. To máme jak na pagodu, keď sme išli. Že? Dúfam, že nebude na konci pagoda. Že sme prišli až do Japonska. Bože, to je možné. Už počujem vodu. Dúfam, že to bude taký ohromujúci výhľad. Churejto. Churejto alebo Churejto? Podľa mňa Churejto. Churejto. Ešte. Sem. Maskovaný. Idú nejaké ľudia. Zoberiem niečo. Flašku zoberiem. Ale veď fotíš. Teraz asi nebudem fotiť, si to aj vypnem radšej. Lebo to bude... Choď Musíš kľudne. mať jednu ruku vodnú. No. Čakaj, lebo sa tu zabijem. Aj. Hi. Hello. Hi. So you wouldn't forget her. Wish I could care less. It isn't my place to know what it says. My heart is a front page. It won't act its own age. It aches as it bends. Folds at the edges, I'm out of my head. Say that we're fine and all, 'cause we are.
Ja už nebudem, ja to čo vám tam trošku sladké. Ja toto dojem a dám si tiež už sladké. Čo tu na žemlička je tu malá pre teba? Daj naspäť dosáčku ešte. Ešte mám. Daj si riadne. A toto už je koniec nášho putovania po západnom pobreží USA.